Strelnica pod Veterným mlynom v Holíči privítala v sobotu 15. apríla najmä priaznivcov športovej streľby. Uskutočnil sa tu už 25. ročník tradičnej verejnej streleckej súťaže Holíčka Líška, ktorú pripravil športovo-strelecký klub Holíč v spolupráci s mestom. Privítať strelcov prišiel aj primátor Holíča Zdenko Čambal. Dneska si nezastrieľam, ale o to viacej budem držať palce vám, aby si tie pekné poháry odniesli tí najlepšie, aj keď vidím, že takáto hojná účasť tu ešte nebola. Takže želám príjemný strelecký deň, pevnú ruku, dobrú mužku a teda tým, ktorým sa to nepodarí, tak len trénovať a budúce preteky určite budú vaše. Takže dnešným streľbám zdar. Zdar. Tohtoročná Holíčka Líška sa tešila rekordnej účasti. 50 pretekárov súťažila v disciplíne malokalibrový štvorboj. Strelci museli postupne trafiť 4 terče s líškou, srncom, kamzíkom a diviakom s čo najlepším bodovým ziskom. Víťazom 25. ročníka Holíčskej Líšky sa stal Jan Kubinec s celkovým počtom 397 bodov zo 400 možných. Na druhom mieste s 392 bodmi skončil Štefan Flux a stupeň víťazov doplnil Jan Flamík so ziskom 389 bodov. V ďalších kategóriách boli vyhlásení len tí najúspešnejší strelci. Medzi ženami dosiahla najlepšie umiestnenie Sára Kubíčková so ziskom 311 bodov. Súťaže sa zúčastnili aj mladší strelci. Najlepší z nich, Michal Lastovička, dosiahol v celkovom súšte 369 bodov. Vyhlásený bol aj najlepší strelec medzi veteránmi, ktorým sa stal Jan Uhrinec so ziskom 380 bodov. Všetkým víťazom gratulujeme.